kožu, idem ju hodiť do správneho koša. Lebo? Lebo patrieme. Tak, Topinka, nech sa páči, hoď to tam, kde to patrí. Skontrolovali sme ju, hodila to správne? Výborne. Už aj malé deti v škôlke sa učia, čo a kam patrí, čo je správne a hlavne, že odpad patrí do kontajnerov a nie do prírody či na ulici pod nohy. Určite, to nemôže ísť do jedného. To sa musí triediť. Toto je na papier, zelený je na sklo a žltý je na plasty. Napriek tomu sa rok čo rok pri upratovaní mesta vyvezú tony odpadkov vyzbierané v prírode. Mesto organizuje pri príležitosti Dňa Zeme akciu pod názvom Vyčistíme si naše mesto a okolie. Tento rok však nie jeden deň, ale individuálne v mesiacoch apríl a máj. Keďže v apríli bolo dosť také počasie nestabilné, že bolo ťažké vybrať nejaký pekný deň, tak sme to ani neurčili na ten jeden dátum. Aj kvôli tomu, aby vlastne žiaci alebo detičky z materskej školy neochoreli náhodou pri tomto upratovaní. Takže si to každý zorganizoval sám za seba a vlastne si určili, že vlastne čo budú upratovať. Ešte v apríli si zorganizovali takúto očistu svojho okolia materskej školy a obidve základné školy, ako aj dobrovoľníci na ulici Tehelnej. Tak prispievame na Deň Zeme, upratujeme tu, aby sme si vyčistili okolie našej školy. A každá trieda má rozdelené nejakú inú úlohu. Jedni zbierajú papieriky, druhí konáre zanášajú. A dosť je to tu každý rok znečistené. A všade sú papieriky. Špeciálna základná škola, tí vlastne upratovali na plochodrážnom štadióne, tam vlastne jeho zadnej časti, kde sú futbalové ihriská. Tak a celé sídlisko. Koncom mája ešte dobrovoľníci z mestského úradu vysádzali v parku kvety a mestský mládežnícky parlament si tradične vybral okrutu na Lukavici, ktorá je vyhľadávanou turistickou a bežeckou trasou. Minulý rok sme vyzbierali 3 vrecia s tým, že to trvalo možno nejaké 3-4 hodiny. Teraz to bude určite kratšie, pretože keď sme chodili tak prebežne cez okrutu, tak nebolo toľko odpadkov ako minulý rok. Koľko sa toho vyzbieralo, nie ako tá informácia, lebo každý vlastne ten termín nebol jeden, takže tie odpady sa tak postupne. Ale čo sa týka počtu vriec, napríklad špeciálna základná škola vyzbierala 5 vriec, mestský mládežnícky parlamenty 2 vrecia nazbierali týchto drobných odpadov. No a už také drobné odpady, to boli tie materské školy, základná škola. Takže najviac asi odpadu bolo na tej ulici Tehelnej. Tam im vlastne mesto poskytlo aj veľkokapacitný kontajner. No a ešte nesmiem zabudnúť, že mesto poskytlo všetkým tým zúčastneným aj vrecia, aj vlastne pracovné rukavice.